Tento týždeň sme pre vás vybrali 8 klasických masáží, ktoré ste už mohli vyskúšať aj v našich končinách. Ich zdravotné prínosy spočívajú v manipulácii so svalmi a tkanivami pomocou kombinácie trenia, tlaku či tepla. Technika aktívneho uvoľňovania patrí medzi novšie druhy masáží. Za jej otca by sme mohli označiť doktora Lee. Vznikla pre elitných športovcov s cieľom čo najrýchlejšieho vrátenia sa k špičkovým výkonom. Ide o terapiu, ktorá patrí medzi najstaršie druhy masáží. Môžeme ju označiť za prastarú prax, ktorá kombinuje akupresúru, indické ajurvédske princípy či asistované jogové pozície na zmiernenie svalového napätia. Ide o jednu z najznámejších spôsobov terapie. U nás ju poznáte pod pojmom klasická masáž. Medzi druhy masáží ju dostal P.R. Henry Glynn. Treba dodať, že preslávené výrazy pre ťahy vymyslel Johann Georg Mesger. V tomto prípade môžeme terapiu zaradiť medzi druhy masáží, ktoré sú kontroverznejšie. Využíva mnoho štýlov z už existujúcich terapií. Spomenúť môžeme terapiu spúšťacích bodov alebo masáž hlbokých tkaní. Zaraďujeme ju medzi masáže, ktoré využívajú terapiu spúšťacích bodov pomocou ihly. Pôvodne bola súčasťou čínskej medicíny. Stále sa však nájdu skeptici, pretože jej metódy nie sú založené na faktoch. Patrí medzi druhy masáží, ktorých základ nie je podložený faktom. Počiatok bankových terapií sa datuje do roku 3000 pred Kristom. Odvtedy sa využíva ako oficiálna metóda na zvýšenie prietoku krvi.